Ficová vláda začala udeľovať pracovné víza pre ľudí z Indie, Nepalu, Indonézie a Filipín. Na Slovensku už pracuje 25 000 ľudí z Ázie. My si myslíme, že vláda by mala skôr podporovať slovenské rodiny než migrantov. Čo si myslíte vy? No, slovenské rodiny. Áno. Ja si myslím, že určite nás Slovákov, aby sa podporovalo. Alebo migrantov? Že slovenské rodiny. To, čo sme si zvolili, to máme. No určite. Určite, že áno. Ako trend dnešnej doby. No, že si myslím, že áno, mohla by podporiť mladé rodiny. Všetko v nejakej miere. Všetkého veľa škodí podľa mňa, takže nájsť nejaký kompromis v tom by bolo fajn. Slovenská republika by mala prosperovať slovenských občanov. Že rodinu a deti. Určite áno, určite slovenských. Ale ja si myslím, že isto, že slovenským by mali dať možnosť nie cudzincom.